tie prvé ťahy sú také štandardné, sicílske. No teda Maťo dosť často vymýšľal a experimentoval s nejakými inými vecami, ale tú sicílku väčšinou hrával otvorenú teda. Teraz došlo A6, kon C3. A B5. To je taký, to je hodne riskantný variant ináč toto. No, to je tiež, no vlastne je to, je to také, je to také, také, jak som spomínal, no tak ten černý trošku zanedbáva vývin. Zase tá jeho pozícia, keď ten pešiak je na D7 a nie na D6, je pomerne solidnejšia. A nie je to také jednoznačné. Dokonca na strel z D3 hrávajú dáma B6, ešte sú ochotní ešte vlastne počkať ešte jeden ťah. Ale hlavný ťah je tu rozhodne strel z D3 bielými. No. Martin išiel CE2. Išiel CE2, čo teda určite nie je typické. A v tej partii, čo som spomínal s tým žltým rigom, tam hral G3, tak si len si ukážme, lebo to úzko to spolu súvisí. Ukážme si pár ťahov tej partie s tým žltým. SB7, SG2, jazdec F6. A teraz došla rošáda. Tak on mu práskol B4. No a Maťo, jak ho poznáme, tak dal kon D5. ED5, ED5, teraz došlo SC5. Jazdec B3, D6. Vieš, a E1, král F8. Tu asi nemá bielý dosť za figuru teda. Veľmi o tom pochybujem, no rozhodne sa mu to nepodarilo dokázať. Bolo to ešte dostatočne dramatické, bola tam teda... Ale myslím, že žltý, on ľúbi tak chodiť do časoviek a tuto nemal až tak málo času, ako máva a pomerne spoľahlivo nakoniec tú figuru realizoval. Po nejakých takých miernych dobrodružstvách, však si to nebudeme ukazovať celé. A bolo to nejakom piatom kole, to bolo, tuším. No tak Martin sa to rozhodol vylepšiť, ale ako pochybujem, že sa nejak ako špeciálne chystal. Ono, myslím, že Liky aj tak tento variant Paulsena A6 B5 nejak príliš nehrával v minulosti. Možno si práve ho inšpirovala tá partia s tým, tá partia Mrva Rigo. No, tak išiel strelec E2. SB7. Rošáda. B4. A teraz pre zmenu došlo kon D5. No treba mať samozrejme trošku odvahu niečo takéto zahrať teda. No. Ja netuším, že či tuto je to korektnejšie, jak to je bolo v tej predchádzajúcej pozícii. A myslím, že sotva. No tak je to také trošku na hazard samozrejme. Môžem sa pozrieť, či to niekto už aj hral v minulosti. No ale jemu sa fakt mimoriadne sa mu darilo. No sú tu nejaké asi 4 partie. A dokonca aj nejaké úspechy tam slávil ten biely. Áno, partii Mrva Likavský slávil úspech a všetkých ostatných nie až tak veľký. Za 37 sekúnd sa dozvieme. Bože, ten počítač je pomalý, ale už za 12, čiže on tak občas aj klame. No treba, to je obeť, ktorú teda treba prijať. No a vo všetkých ostatných partiách, vo všetkých čierny aj prijal a vo väčšine aj mal úspech. No. Áno, treba ju prijať. Ako, momentík, ešte raz. Kovalevský. Ale nie ju treba odmietať. Ono, prijatie je dobré, len ako treba to hrať rozumne teda. No. On zahral, zobral. A už teraz ten následujúci ťah SD6 je taký sporný. Alebo nie je príliš dobrý. No. Aj tu treba hrať to SC5. S
SD5 mne by vadilo asi nejaké SF3. Alebo teda, alebo veža E1. SD5 je škoda podľa mňa teda, akože ten pešiak není dôležitý, ten mi zatiaľ kryje kráľa, alebo prdel teda podľa toho, jak to berieme, no. SC5, aj počítač hovorí, že SC5 je podľa počítača tak, akože také, že starý počítač, engine pustený na 10 sekúnd, na dvoch jadrách iba, že SC5 je najsilnejšie a všetky ostatné ťahy, žiadny iný ťah nedáva výhodu, len SC5. No. Tak je také logické, že vývin toho strelca F8 je dobrý. No na strelec krát D5 je silné SF3. To je naozaj silné. SF3, dáma F3, D5, potom veža E1, šach, koň F5, to je nebezpečné. Naozaj, to nestojí za to. No. Ale SD6 je tiež taký ťah. A SC5 sa hralo aj v tých dvoch partiách teda. Tých dvoch, kde tí bieli tu obetovali tú figuru a obidvaja ju prehrali. Veža E1. A teraz teda v jednej partii zahral čierny kôň E7, čo vyzerá tiež veľmi logicky, a v druhej zahral král F8. No. A to potom kôň E7 prišlo D6, CD6, CF3, zobral, jazdec BC6, no nenašiel nakoniec dostatočnú kompenzáciu. A možno to král F8 je ešte lepšie teda. No ale je to také, že vlastne tu na, že ako keby SC5, tento zahral inteligentne, ten žolty. No a toto SD6 je už také, už to nie je najkvalitnejší ťah. Jazdec F5, samozrejme, kvôli toto je vlastne to, čo by mal byť hlavný problém. No a teraz, no čo, chceme hrať CE5? Na CE5 môže prísť aj F4 možná. A teraz kam budeme ustupovať? No a tak aby kon D6 nechcem dopustiť. Teda dáma F6 sa stalo teda. No. A bielý šiel CD3. Koň E7. Čo prišlo teraz? SG5 prišlo, veru. SG5 je silné. SG5 je silné, protivné. Ale ešte stále, no, na SG5 čierny asi mal zobrať na H2 a potom na G5. A tak, no, akože hraje sa proste. No zase to kon D6 a tam budem brať desi na B7, no tak ten kon nemusí odtiaľ utiecť. Zdravý. Dáma E5 sa ale stalo v partii. A teraz už toto už obávam sa, že toto už nebude dobre za biele, za čierneho. Tak ešte stále je to také, no vlastne F4 nič nie je, kvôli dáma berie D5 a hrozí mat. No. Tam okamžite nič nemá. Potom keď zoberiem na D6, dáma bere D6, veža E1, no tak pôjde F6. No až tak moc sa nedieje. Tak ale on zahral správny ťah, zahral najsilnejší ťah v pozícii. Šiel dámov na H5. Proste kryje H2 a stupňuje ten tlak, ako je pripravený hrať veža E1. No. Tak čierny sotva má čosi lepšie ako G6 teda. Čiže ostatné ťahy sú také, no jazdec krát F5 príde veža A1, no tak tam tá pozícia čierneho sa rozpadne asi rýchlo. No, stráti dámu a tak jak sa môže tam ubrániť bez dámy. G6. Teraz teda kon D6, dáma D6, to je ešte také najlogickejšie. A došlo dáma H4. Dáma bere D5, to ešte... Tuto to už má logiku brať toho pešiaka, lebo v podstate čierny... Jednak hrozí mat, ale potrebuje sa vyvinúť, potrebuje pole C6 pre jazdca. No. F3 prišlo. No. Ale nie je to také strašné pre čierneho.
On teda sa mal sa snažiť proste vrátiť tú figuru. Však to je štandardná metóda obrany v takýchto situáciách. Mal ísť kon C6 a povie, že aj E1 spraviť rošádu. No, tak zobere na E7, no čerto zober. Tam asi ani nestojí lepšie biely teda. No a tak ja si viem si predstaviť Liquid, však Liquid ako síce už teraz moc nehráva, ale tak ako je ambiciózny, má aj vyšší rating, jak ten Martin, tak si povedal, tak mám figuru, tak ju budem držať. Nie. Tak dal šach. Tak a teraz konce E5, konce E6, pardon. A prišiel veža E1. No a teraz teda môže ešte stále robiť tú rošádu. No a to nechcel. To sa mu zdalo, že to je akože to nie je ono. No tak sa rozhodol, že udrží ten materiál navyše. Ináč teda hrozí vlastne viackrát zobrať na E7. Zoberem, veža E1. Ako on už by to mal nejako riešiť. No. Po nejakom F5 alebo čo. Môžem veža E7, jazdec E7, veža E1 hrať a tak. Akože to vlastne rošada je jednoznačne najlepší ťah. No, on zahral F6. A myšlienka je asi taká, že po strelec krát F6, neviem ani, čo chcel robiť po strelec krát F6. Chcel robiť dlhú rošadu alebo čo? No, strelec krát F6 je tiež dobré. Vlastne F6 to sú prílišné ambície a je to vážna chyba. Nejako. Krátka rošada, vzniká normálna pozícia. Ako bielý zoberie figuru naspäť, ale prevahu nemá. A tuto teda, on ale nehral sa F6, on zobral na G6. A toto je tiež samozrejme hnusné, lebo ako HG6 dama H8 si dovoliť nemôže. No čiže teda musí sa odpratať kráľom na D8, sa aj stalo. A teraz teda už prišlo C3. Teraz má ten bielý absolútne plnú kompenzáciu za tú figuru a ten čierny král je proste, jak na strelnici, stojí príšerne. No. Dáma D6. Partia aj skončila matom dokonca. Je to možno také náležité teda. Dáma D6. C4. No. Král C8. Veža AD1. No, bielý má figuru menej. No, ale ako je vidno, že tie čierne figury nespolupracujú, že tí pešiaci sú slabí. Vlastne, už napríklad, keby dal celé to kráľovské krídlo, kebyže ustúpi dámov na C7, no tak soberem na F6, na H7 padne, no tak ako, čo ten čierny, ako, už bude rovný materiál a stále nebude mať žiadnu hru, bude stať asi na prehru. No tak on drží teda toho F6 pešiaka, to je také celku pochopiteľné, šiel dáma E6. No a ten bielý stupňuje tlak. CC5. Zdravý ťah. Hrozí, ja neviem, zobrať na C6 a získať materiál. Jazdec F5 sa stalo. Dáma F4. No, aj na G4 mohol ísť, to je asi rovnocenné. Teda. Čierny šiel kon G7. No, na to došlo SD5. Kon G7 ešte relatívne najlepší ťah teda. Tak už tuto bielý môže napríklad zobrať strelcom na B4. Už má dvoch pešiakov za figúru a tak. Ako. Tá čierna pozícia je taká neskonsolidovateľná vlastne. Proste slabiny, kde sa len človek pozrie, figúry nezohraté, veže nehrajú, ani sa nemajú skoro ako dostať do hry. A SD5 nie je špatný ťah, samozrejme. Po SD5 tiež má. Prosím? SD5. Veža D6. No, veža D6 tiež vyzerá dobre, úprimne povedané. No.
Veža D6, ale na veža D6 mu možno vadilo nejaké dáma E5. S tým, že teda sa teraz vlastne je napadnutá aj dáma, aj ten strelec na tom C5 by musel ísť dámu na E3 a to tam potom príde F5. To by si trošku by si narušil, akože by si narobil by si problémy skôr. Ale to SD5, túto počítač hovorí, že SF2 je veľmi silný ťah. No asi je a s ďalším SG3 a nejaké hrozby proste po tej dlhej diagonále. A H2B8. No dobre, pozrime si partiu, akože tu bielý má určite viac ako len jeden spôsob, ako stupňovať ten tlak. No. Toto je cítiť. Ja som občas bránil také pozície, kde som mal niečo navyše, ale cítil som, že tie figúry absolútne postradajú súhru a že jednoducho nech budem robiť, čo budem robiť, tak tá aktívna strana, tá, čo obetovala ten materiál, že mi nedá mi nakoniec sa skonsolidovať. No. A to sa stalo aj tu. Dáma F5 a došlo dáma G3. Áno. Dáma G3, no dobre, jazdec H5, dáma F2. No možno to nie je najpresnejšie, ale stále teda nevie ten čierny, proste stále nevypúšťa biely nejak tú výhodu. Koň F4, C4. Dáma H5 došlo. Tak možno na G5 bolo možno lepšie ísť trošku predsa len. Dáma G5 vyzerá byť lepšie, no ale to už je také po CE3, aby pomaličky zobral na G2, lebo ako vlastne hrozí nejaké G3. Tak on čierny má nejaké reálne šance jedine vtedy, keď sa mu podarí nejak udržať tú materiálnu prevahu a nedostať mat. No, tak išiel na H5, došlo sa do 6. A teraz dáma G5. OK, tak sa vyhol sa tej väzbe CE3. No a teraz prišiel GE3. Tak H3 to vyzerá už od pohľadu ako stratená varta, tak šiel na E6. No tak to je také počítačové. No teraz bielý môže asi okamžite vyhrať. Akože môže zobrať CC6, veža krát E6. A po debere E6 vychádza dáma B6. No ale nejak potrebné to veľmi asi nie je. No on išiel veža D5, čo tiež vyzerá veľmi silne. No a teraz to ten Tomáš uľahčil tomu Maťovi, no. Tak treba ustúpiť dámou proste. No, treba ísť si dámou na G8 a ešte sa hraje. No to sa stalo. Stalo sa koň E5. No a tu je práve problém. Je to dáma B6. Tu nám prišlo dáma B6 a no hrozí priamo nejaké, hrozí zobrať na E5 napríklad. A keď ide, ja neviem, ani neviem, jak to má, no, nemá to, ako no, na SC6 zoberiem na E5 pre zmenu, no. To tiež sa mu rozpadne hneď. A potom SC6. Tak on zobral na D5 a to došlo SD5. A tu je úplne v kýbli. On tu na nemá čo hrať. Tu na ako jediný ťah, ako nedostať hneď mat, je zahrať kon C6. No a to môžem zobrať na C6, môžem zobrať na E6, to mám na výber. No strelec krát E6 je silné, lebo hrozí zobrať na C6 potom hneď. No. A hrozí mat na C7. Tak on zahral dáma D2 a na to prišiel posledný ťah partie. To bol mat vlastne. Jednoťahový mat je tu. Strac B7 je mat, presne tak. Tak sa aj stalo. No. Že taká
svižná partia. Obeť bola, asi bola nekorektná, teda úprimne povedané. Ako, ja som, hneď ak som videl tú partiu, tak mi to pripomenulo, mi to vlastne tú, čo hral s tým žltým. No a teraz vidím, že bol to vlastne ten istý variant, akurát teda tam bolo G3, SG2 a tu bolo strelec E2. No. A však ako nemá dôvod to byť zase až tak debilne to ten čierny nehral, aby po C2 rošáda B4 jazdec D5, aby to bolo hneď vyhrávajúce. Ale nie je to až také úplne jednoduché brániť. No, to SC5 je prakticky asi fakt jediný ťah, ktorým čierny môže bojovať o výhodu a kto v ostatných prípadoch má biely kompenzáciu. No a on tejto party tiež dlho mal len kompenzáciu, však tam vznikla tá situácia, keď mal teda vrátiť tú figuru a normálne sa ďalej hraje. No, ani horšie veľmi asi nestojí. No a on sa zatiaľ a povedal si, že radšej, že... A pritom to F6 je tak zlý ťah, lebo na F6 aj SF6 je silné. Ani bielý nemusí hrať tú pozíciu po SG6 a potom teda ustupovať. Tá je veľmi dobrá, ale je to bez figúry. On môže zobrať aj na F6. Aj to je veľmi dobré. Čiže F6 z každého pohľadu nie je dobré. No. Tak to je také, akože kedysi sa fakt partie vyhrávali tak, že hodili sme na toho supera vagón, aj lokomotívu a aj druhý vagón. A on to všetko zobral a dostal máty ako také, akože Anderson Diffren, Anderson Kisericky a tak ďalej a podobne. No ale ako dneska sa ľudia vedia brániť. Dneska už dokážu proste vrátiť materiál v pravý čas a ako, aj dnes vznikajú efektné útočné partie, ale už je to také trošku hlbšie. Akože už tam treba trošku iným spôsobom útočiť.